nám mestská polícia bráni v pohybe? Chceme ísť do zákazníckeho centra. Čo vy na to, štátni policajti? Opýtajte sa Lipšica. Opýtajte sa Fígela. Opýtajte sa Radičovej. Čo vy na to? Všade naokolo chaos. Čo sa to spravodlivosťou v tomto štáte stalo? Zrubený v robote za minimálnom. Štátni policajti, ochraňujte naše právo. Chceme ísť do zákazníckeho centra. Nemáš na výber, keď nekladeš. No čo je? No čo je, policajti? Slušný človek na námestí kričí. Aj sa pravdujeme úplne zlom. Media podplatené, zmanipulované. Perspektívu strčený na strane. Slovensko čarovné, hrdé nám ťa raz. Vagabundi prezlačený v čakách riadia tento štát. Mafiánske spôsoby. Kedy si sa spamätal, že ukradli paroplynový cyklus? Kedy si sa spamätal, že kupovali poslancov? A kde si teraz, Lipšic? Kde si teraz, Fígel? A kde si bol, keď sa predávali emisie? Kde ste? Chcete, aby vás národ volil? Príďte zajtra na námestie! Príďte tam! Pán minister, to nie je len právo na prácu, KDH, ale a právo aj na zhromažďovanie a vypočutie si občanov. To je naše najväčšie právo, ktoré tu nie je dodržané. Pretože nic si praví